Čauky, vítáme, že už nám videa, dnešné video o tom, že vám ukážem, koľko mám trofejí, koľko mám Bloodlevelov, v akom som klubu a koľko mám tohto tu držutého. Takže ideme na to. A na koho si šetrím? Takže klub sa volá takto v, neviem, tu, toľko to iba. Teraz šetrím si na nového Bloodlevela, draka, pravujo mám 42,80, Shelly, Nida Cold Bulldog, El Primo Barley, Poco Rosa, Jesse Dynamactic, 8-bit, Rico, Dario a tak. Môj najobľúbenejší brawler je Leon a Mandy. Takže u ďalšieho videa. Ahoj!